V takom aute si sa ešte neviezla. Porsche, Ferraro alebo Lamborghino? Nie. Stará dodávka môjho detka a babky. Nech sa páči, slečna nebezpečná. Bars to je vysoké na mojo 15 cm lápky. Dneška budem kerovať ja, dobre? Joj, tam migaj na druhé sedadlo. Joj, taký ši suchar. Kraksňa 20-ročná a také chválospevy dávaš. Pampi, táto dodávka bolo moje svadobné auto. Vieš, koľko som sa v nej naboskával s Veronikou? Normálne olizovačky. No a? Také. No toto dzivče nemalo vkus. Dobre, poďme nakladať tovar pre útulok Druhá šanca v Bardejove. Čo nám fanúšici nakúpili pre nich veci na Vianoce. Nie, ale naozaj jazdíš jak nemecký dochodca. Teo pred nami už mal dávno správa urobiť. Pani má cez šumnú kabelku. No kúkaj na to Teo Lajoša. Vidíš, co robí? Myslíš, že keď máš Feliciu, taši frajera si netreba zaradzovať? Migaj na svoju stranu. Telo billboardoch kolo drahy ani na jedným nesom ja. A že vraj celebrita? No poď, ideme pracovať. Počkaj, idem oňuchať zbedňu, či nám ju dáky pes neošikal. Ty zatiaľ odemkni braničku. Prosím pekne od včera trojou uchyláci. Pampi, ešte ho musím vyzametať. Tu už sa pavučiny robia, lebo už sa dlho nepoužívalo. Dobre, Maťuš, špinavé polamané z hardzavete, ale hlavne, že je našo. Budem si pomáhať, dobre? Psychicky. Ja nerozumím, prečo mačky musia kakať do písku. Je to ťažké, abo hej? Vidíš, poďakuj, že si nezavádzam. Do parov má mačka chroma riadna kopka. Keď nám zalame dodávku, tak ešte budeme s nohami odpichovať jak Flintstonovci. Štartuj, cicuš. No to co si zastavil? Preto cofeš? Však sme mali ísť dopredu, nie? Joj, Pampi, som zabudol peňaženku. Ty raz zapomnieš i svoju hlavu, abo dokonca mne. A co potom zrobíme?